sú v pohode, alebo ja chápem, že sú vždy rôzni a čo si mala možno nejakú krízovú situáciu s nejakými, ja neviem, že buď že sa nevedeli správať, alebo možno nejaký zdravotný problém, hej, že však čo môže nastať, ja si musíš počítať so všetkým. Veľmi zdravotné problémy, chvála Bohu, ma obchádzajú, ale mala som teraz nedávno dosť takú blbú situáciu, že chceli sa dvaja opití podgúražení chodci alebo cestujúci dostať do autobusu. Ja som im to nechcela dovoliť, zatvorila som dvere, pomaličky som chcela ísť preč, lebo fakt akože my v rámci cestovného poriadku máme právo vykázať takýchto ľudí z prepravy. Takže ja som chcela už predísť tej celej situácii. No a jak som sa pohyňala s autobusom, tak jeden, jak sa začal do tých dverí búchať, tak proste sa zamotal, však už bol veľmi opitý. Tam mu vyšlo niečo skoro 2 promile. A spadol, tak som volala zachránku, políciu, ten druhý bol zrazu agresívny, vyhrážal sa mi, čiže no bola to taká hrozná situácia, prišli policajti a zachránka zobrali ich. Ale našťastie nič sa mu také vážne nestalo, mal možno vytvrtnutý členok, nič, nekrvácal žiadne, neprešla som ho s autobusom, len spadol vedľa autobusu, ja som nevedela, či som ho prešla alebo nie, a či som to zavolala tú RZPčku, všetko, nech sa to vyrieši, ale musíme, aj keď sa niečo také stane.